Si zohrial to tie brzdy cipana, až na konci tak robili trrrr. Díky. Dúfam, že mi nespadne zase tá taška. 30 sekúnd. 70 horizont rovno, 50 horizont rovno a 70 vpravo, ľava 7, hej? Nie, že to prebrzdíš more do šancu. Neboj sa. 15 sekúnd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a ideme. 70, horizont rovno. Wow, 70, horizont rovno. Za ním 50, horizont rovno a 70 vpravo, ľava 7. No, presne, toto som hovoril. 100 a prava 9, more, prava 9, to fúha, bude zaujímavé. Prava 9. 150, ľava 1, 1. 150, ľava 1, 1 a 50, ľava 1 reš. A za ľavou 1 reš 70, ľava 3 reš šoto. To je ľava 1 reš, 70, teraz ľava 3 reš šoto a 100 a sprava 7. 100 a prava 7. Prava 7. Kamo, tu je normálne, že namrznuté. 100 rovno, ľava 1 zavre 3 reš, ľava 1 zavre 3 reš, do pravej 1 a do ľavej 9. Do pravej 1 a do ľavej 9. Prava 1 50, prava 1 30 a prava 1 100 a prava 1 reš, do ľavej 1 a 50, ľava 2 reš. Ľava 2 reš brzda a prava 9 bude. Mi nehovor, že čaká, ja viem, jak mám čítať. No ale tá jedničky toľko za sebou, keď sú... Prava 1, ľava 1, 50 a ľava 1 cez horizont reš šoto a 50 a prava 1 dlhšia a 100 a ľava 9. Prava 1 dlhšia 100 a ľava 9, pane. 100 a ľava 9 tu je. Prava 1 70, ľava 1 otvorí drž. Ľava 1 otvorí drž a 100. A ľava 1 reš a 100. Teraz bude ľava 1 reš 100 a pri značke prava 2 zavre 3. Prava 2 zavre 3 a cez horizont hneď ľava 5 brzda. Cez horizont hneď ľava 5 brzda, pozor. Hneď ľava 5 teraz, hneď ľava 5. Do pravej 3, do pravej 3 a 100. A ľava 1 zavre 3, do pravej 1. Ľava 1 zavre 3, do pravej 1. Trojka, do pravej 1 a 70, prava 2 otvorí 1, do ľavej 1 zavre 2. Prava 2 otvorí 1, do ľavej 1 zavre 2 reš. 1 zavre 2 reš. 100, ľava 2 a 70, brzda ľava 5. Ľava 2, 70, brzda ľava 5. Ľava 5 teraz. Do pravej jedničky a 150 a prava 2 zavre 3 dlhá, prava 2 zavre 3 dlhá a za ňou 150. 2 zavre 3 dlhá, pravá a 150 a ľava 6 reš šoto. Ľava 6 reš šoto a 100. Teraz ľava 6 reš šoto a 100. A prava 5, prava 5. Ľava 1 do pravej 1 a 50, prava 3. 50, prava 3 teraz, prava 3. 30, prava 2 do ľavej 2 cez horizont a prava 3. A prava 3 a 70 a ľava 5 šotoreš. Ľava 5 šotoreš do pravej 3. Ľava 5 šotoreš do pravej 3. Otvorí 2. Prava 3 otvorí 2 a 30 a ľava 1. Reš, do pravej 1, reš a ľava 2 a 100 a prava 1 do ľavej 1 zavre 3. Prava 1, ľava 1 zavre 3 a trojku reš. A prava 1, 70, brzda ľava 4. Brzda ľava 4.
do pravej 3 a 50 a ľava 2, prava 2 a 70 a ľava 2 a 100. Teraz ľava 2 a 100 a prava 1, ľava 1, reš a 100 a prava 1, ľava 1, reš, šoto. Hoď, prava 1, ľava 1, reš, šoto a 150 a prava 1, ľava 1 ešte, prava 1, ľava 1 a prava 2 a 50 a ľava 1, 30 a ľava 2, ľava 1, 30 a ľava 2 a 50 a ľava 1, reš, do pravej 1 a 150 brzda prava 7. 150 teraz brzda prava 7. Do ľavej 1 budeš držať a 70. A prava 1, 30, brzda ľava 4. Prava 1, 30, brzda ľava 4. A 100. A ľava 1, reš, brzda prava 7. Ľava 1, reš, brzda prava 7. A prava 1 bude a 100 a ľava 6 reš šoto. Ľava 6 reš šoto. Jaj, more. Piči, 100, ľava 3 do pravej 2. 100, ľava 3 do pravej 2 a 70 a prava 2 bude a 50 a ľava 1. A 50, ľava 1 a prava 1 do ľavej 1 zavre 2, 3. Ľava 1 zavre 2, 3 a 50 a ľava 3 reš do pravej 3. Ľava 3 reš do pravej 3 a brzda ľava 7. A prava 1. A prava 1 pekne, 50. A prava 1 drž. A 50. Aj druhú pravú 1 drž. A 70. A prava 7 brzda. 70, prava 7 brzda. Ľava 1 zavre 5. Teraz ľava 1 zavre 5 a 250 vpravo. Ľava 1 zavre 5, 250 vpravo. 250 vpravo a reš okolo značky ľavú 2-3. Reš okolo značky ľavú 2-3 a 100 do cieľa. Okolo značky reš ľavú 2-3 a 100 do cieľa. Poď. Pekne. Ja. Dobrá rýchlostka, nie?